Som rád, že sa nám podarilo uskutočniť ďalší ročník Burzy práce a informácií, tentokrát výnimočný v tom, že sme poprvýkrát zaznamenali pozitívnu odozvu na pozvánku, čo sa týka zamestnávateľov. Môžem tentokrát povedať smelo, že máme historicky najviac zamestnávateľov na Burze práce a informácií. Keď skončí absolvent rôznej školy, tak automaticky sa príde nahlásiť na úrad práce. A my práve dnešným dňom chceme poukázať na to, že je vysoká potreba hľadať prepojenie medzi strednou školou a zamestnávateľom. A som rád, že už niektorí zamestnávateľia majú so stredných školami spoluprácu a som rád, že niektorých sme už dokonca dneska na burze práce vedeli aj napárovať. A je to pre mňa veľmi pozitívna správa, že to ide a pevne verím, že takto budeme ďalej napredovať v tejto súvislosti. Ganz wichtig dabei ist, dass unsere Sektion sich nicht nur an Schüler richtet, die am Anfang. Veľmi dôležité je, že na našu školu môžu prísť aj žiaci, ktorí ešte nehovoria veľmi dobre po nemecky, pretože sa to dobre naučia v prvom ročníku. A naša škola vyučuje po nemecky od 9. do 13. triedy. Naši študenti získajú okrem slovenskej maturity aj nemecké maturitné vysvedčenie, ktoré ich zrovnoprávňuje s nemeckými študentami a môžu sa uchádzať o pozíciu na nemeckej vysokej škole. Dnes okrem kľúčových a najväčších zamestnateľov v regióne Poprad a Levoča sme radi, že sme mohli zavolať a prijali naše pozvanie aj mali strední podnikatelia. Sú to vlastne hlavne podnikatelia, s ktorými máme veľmi dobrú spoluprácu, dlhodobú spoluprácu, ktorí vlastne dlhodobo vlastne využívajú naše aktívne nástroje trhu práce. Môžeme ponúknuť našim budúcim študentom niekoľko vecí. Poprvé, veľmi dobrú dostupnosť školy, modernú školu, komplexné zázemie, ktoré je pripravené poskytnúť študentom všetky podmienky k tomu, aby sa mohli vyvíjať, aby sa mohli vzdelávať, aby sa mohli pripraviť pre ďalšie vysokoškolské štúdium, pretože to je priorita našej školy. Ponúkame medzinárodné kontakty, úzkú spoluprácu s Spolkovou republikou Nemecko, nielen v projekte bilingválnej sekcie, ale aj v širšom kontexte. Jednoducho, myslím si, že sme škola, ktorá dokáže vytvoriť podmienky nielen pre štúdium, ale aj pre taký bežný, pokojný a spokojný študentský život.